22. januára 2026 sa v Minneapolise definitívne zrútil jeden z najambicióznejších a zároveň najrizikovejších experimentov americkej vnútornej bezpečnosti. V centre tohto systémového zlyhania stojí meno Greg Bovino. Bovino nie je typický washingtonský byrokrat a nie je to ani politický nominant. Je to federálny agent, ktorý slúži v zbore nepretržite od roku 1996. Celé 30 ročia strávil budovaním svojej reputácie v sektore El Centro v Kalifornii. Je to špecifická oblasť v údolí Imperial Valley, ktorá sa vyznačuje extrémnymi klimatickými podmienkami a vysokou aktivitou drogových kartelov. Práve toto drsné prostredie, kde platia pravidla prežitia, sformovalo jeho veliteľský štýl, ktorý sa vláda rozhodla preniesť na celonárodnú úroveň. Bovino sa odlišuje od svojich kolegov aj spôsobom, akým využíva verejný priestor. Zatiaľ čo väčšina vysoko postavených úradníkov Department of Homeland Security zostáva v anonymite, Bovino si vybudoval verejnú persónu. Aktívne komunikuje cez sociálnu sieť X, kde zverejňuje necenzurované zábery z operácií. Jeho vizuálnym podpisom sa stal dlhý kožený kabát, ktorý nosí počas inšpekcií v teréne. Tento prvok výstroje vyvolal v roku 2025 medzinárodnú odozvu, keď nemecký týždenník Der Spiegel poukázal na jeho znepokojivú podobnosť s historickými uniformami z polovice 20. storočia. Bovino kritiku ignoroval s tvrdením, že ide o funkčnú výstroj do extrémneho počasia, no pre pozorovateľov to bol signál o jeho vnímaní autority. Aby sme však pochopili, prečo musel Bovino v januári 2026 skončiť vo funkcii, musíme detailne rozobrať štruktúru, v ktorej operoval. Verejnosť a často aj médiá si mýlia dve kľúčové agentúry, ktorých kompetencie, výcvik a jurisdikcia sú striktne oddelené. Prvou agentúrou je ICE, Immigration and Customs Enforcement. Jej ťažiskom je divízia ERO, teda Enforcement and Removal Operations. Títo agenti operujú vo vnútrozemí Spojených štátov. Ich práca pripomína klasickú kriminálku. Sú to vyšetrovatelia, ktorí vykonávajú sledovanie, zatýkajú na základe súdnych príkazov a riešia deportácie osôb, ktoré sa už nachádzajú na území štátu. Sú cvičení na interakciu s civilným obyvateľstvom a pohyb v mestských aglomeráciách. Na druhej strane stojí CBP, Customs and Border Protection. Toto je domovská agentúra Grega Bovina. Ich mandát je viazaný výlučne na hranicu. Zo zákona majú právomoc operovať v tzv. 100-miľovej zóne, od hraníc a pobrežia. Ich primárnou úlohou je interdikcia, teda fyzické zastavenie a zadržanie narušiteľov hranice. Zásadný rozdiel je vo výcviku. Kým agenti ICE sú cvičení na policajnú prácu, agenti CBP a špeciálne ich taktické jednotky majú polovojenský výcvik určený na boj v otvorenom teréne proti ozbrojeným skupinám. Problém nastal v momente, keď federálna vláda vyhodnotila, že ICE nemá dostatočné personálne kapacity na masívne razie v mestách ako Chicago alebo Minneapolis. Rozhodnutie bolo pragmatické, no operačne chybné. Povolali Bovina a jeho jednotky BORTEC. Skrátka BORTEC znamená Border Patrol Tactical Unit. Je to ekvivalent špeciálnych síl armády, ale v rámci štruktúr pohraničnej stráže. Sú nasadzovaní proti kartelom v púšti alebo pri potláčaní zbúr vo federálnych väzniciach. Nasadiť tieto jednotky do civilných bytových domov v centre mesta vytvorilo nebezpečný precedens. Bovino, zvyknutý na nulovú toleranciu z púšte, aplikoval v meste tzv. Doktrínu High Intensity Entry. Ide o dynamické vniknutie do objektu s použitím maximálnej sily, rýchlosti a oslepujúcich granátov bez predchádzajúceho vyjednávania. V otvorenom teréne táto taktika eliminuje hrozbu. V panelovom dome s tenkými stenami, kde v susedných bytoch žijú rodiny, však vedie k chaosu a chybám. Tento prístup narazil na realitu 22. januára 2026 v Minneapolise. Počas razie došlo k zastreleniu Alexa Pettyho. Zlomovým bodom pre Bovinovú kariéru však nebola samotná streľba, ale administratívna dohra. Každý federálny zásah musí byť zdokumentovaný v situačnom reporte, tzv. SIDREP. Greg Bovino v tomto reporte uviedol, že podozrivý zaujal taktický strelecký postoj a hrozil bezprostredným útokom na agentov. Forenzná analýza a záznamy z osobných kamier agentúr však preukázali, že Petty držal v ruke mobilný telefón v horizontálnej polohe a nevykazoval známky agresie, ktoré Bovino popisoval.
28. januára 2026 bol Greg Bovino v tichosti zbavený velenia nad vnútrozemskými operáciami. Nešlo o prepustenie zo služby. Bol administratívne presunutý, de facto degradovaný späť na svoju pôvodnú pozíciu Chief Patrol Agent v sektore El Centro. Vrátili ho tam, kde jeho metódy a polovojenská doktrína zodpovedajú prostrediu. Do púšte na hranici s Mexikom. Jeho prípad zostáva v záznamoch Department of Homeland Security ako dôležité memento. Ukázal, že akokoľvek skúsený je veliteľ v jednej doméne, jeho presun do iného operačného prostredia bez adekvátnej zmeny taktiky vedie k nevyhnutnému systémovému zlyhaniu.